Dobrý večer. Proti smrtiacemu koronavírusu sa očkujeme už 5 mesiacov. Kým na začiatku sme hovorili len o výhodách, dnes pripúšťame aj riziká. Reportéri sa na všetky aspekty pozreli podrobnejšie. Farmaceutické firmy a špičkoví odborníci ponúkli svetu cestu zo smrteľného zovretia pandémie. Vakcíny proti koronavírusu nás majú ochrániť a poraziť svetovú hrozbu. Odborníci aj laická verejnosť sú ale rozdelení na dva tábory. Jedni očkovanie vítajú, druhí hovoria o jeho možných rizikách a nejasnej účinnosti. S odstupom času sa pôvodne nastavená stratégia očkovania mení, a to pod vplyvom nových poznatkov, ktoré očkovanie v praxi prinieslo. Kým pred pár týždňami ešte úrady trvali na tom, že benefity vakcinácie prevyšujú riziká, dnes pripúšťajú, že obozretnosť je na mieste. Keď sme v marci upozornili na prípad učiteľky z východného Slovenska, ktorá zomrela krátko po očkovaní, vyvolalo to nesmierny rozruch. Dnes sa Štátny ústav pre kontrolu liečiv pozerá na prípad inak a zamýšľa ho prehodnotiť. Na prelome rokov prišla na Slovensko dobrá správa. Dorazili k nám vakcíny proti smrtiacemu koronavírusu. Ako prvý sa v nitrianskej nemocnici zaočkoval infektológ Vladimír Krčméry. Účinnosť a bezpečnosť očkovacích látok sa testuje 10 a viac rokov. Vakcíny proti ochoreniu COVID-19 toľko času nemali. Hneď v úvode ich príbalových letákov preto stojí. Tento liek je predmetom ďalšieho monitorovania. To umožní rýchle získanie nových informácií o bezpečnosti. Môžete prispieť tým, že nahlásite akékoľvek vedľajšie účinky, ak sa u vás vyskytnú. Každá, samozrejme, tá vakcína potrebuje nejaký čas, aby sa ukázal ten jej skutočný bezpečnostný profil. Nám a priori chýbajú akékoľvek poznatky, akékoľvek testy. Táto vakcína sa dostala na trh v podstate po niekoľkých mesiacoch po jej vývine. Ja to nezatracujem, ale je veľká neznáma, čo sa s človekom po zaočkovaní v priebehu ďalších mesiacov počas rokov udeje. To, že vôbec tie vakcíny môžeme podávať, znamená, že museli prebehnúť nejaké testy. Pri týchto vakcínach, ktoré sa podávajú, či už sú to mRNA alebo vektorové vakcíny, tak my poznáme technológiu týchto vakcín. Nie je to technológia, ktorá by sa vyvinula za posledné mesiace. V počiatočnej fáze očkovania nemala verejnosť možnosť overiť si informácie farmaceutických spoločností o bezpečnosti a účinnosti vakcín. Koronavírus začal navyše mutovať. V spleti chaotických informácií a ústavične sa meniacich nariadeniach vlády Slováci strácali počas vrcholenia druhej vlny pandémie informačnú niť. Problémy s pandémiou veľakrát neboli komunikované dobre. Zase treba povedať, vo väčšine krajín sveta to komunikované dobre nebolo. Na Slovensku bol problém skôr v tom, že tá komunikácia bola nekonzistentná poprvé a bola plná emócií. A v prípade očkovacej stratégie musím povedať, že je to úplne tragické. Ja si myslím, že očkovacia kampaň mala začať hneď, ako bolo jasné, že očkovať sa bude. Čiže to malo bežať od jesene minulého roka, dávno predtým, ako sa v decembri podala prvá očkovacia látka. Očkovacia stratégia na Slovensku bola od začiatku fatálne zle nastavená. Najprv sa síce povedalo, že sa ide podľa veku a podľa kritickej infraštruktúry, lenže nemocnice dostali možnosť robiť si vlastné zoznamy náhradníkov a týmito náhradníkmi sa nestali chronicky chorí pacienti, ale dostali sa tam rôzni prominenti, ich manželky na materskej a podobní ľudia, ktorí tam absolútne nemali čo robiť. Stratégia od úvodu nebola nastavená dobre, prehodnocuje sa za pochodu. Neustále v rámci poradenstva nám hlásili, kto všetko sa dostal do kritickej infraštruktúry a ja nie. Generovanie údajov tam nebolo dobré. Objednávať sa na vakcináciu po nociach bolo veľmi komplikované. Veľmi zle vplývajú na ľudí tie prudké zmeny očkovacích stratégií. V tom sa strácame už niekedy aj my, lekári, alebo sa dozvedáme z médií, že zrazu je iná stratégia. Systému očkovania na začiatku nepomohla ani slabá komunikácia o nežiadúcich účinkoch vakcín. Hoci ich výrobcovia v príbalových letákoch uvádzali, úrady im akoby nevenovali pozornosť. Ľuďom priamo pri očkovaní o síce zriedkavých, no možných vážnych vedľajších účinkoch nikto nehovoril. Informovaný súhlas pacienta ich odkazoval na písomnú informáciu, ktorú si majú sami vyhľadať. K podmienkám, ktoré sú proste nevyhnutné, patrí
súhlas chorého a poučenie chorého. My to máme v zákone, akurát, že na ten zákon všetci kaštulujú. Veď kto vám kedy vysvetloval, čo vám budú robiť a aké je riziko toho, že to bude mať nejaké vedľajšie účinky. V príbalovom letáku vakcín od spoločnosti Pfizer-BioNTech a Moderna sú medzi zriedkavými nežiadúcimi účinkami uvedené dočasné ochrnutie, opuch tváre či alergická reakcia. Pri vakcíne od spoločnosti AstraZeneca sa hovorí o krvných zrazeninách v neobvyklých miestach v kombinácii s nízkou hladinou krvných došičiek. Práve pre možné súvislosti medzi očkovaním a tvorbou krvných zrazenín začali začiatkom marca niektoré krajiny preventívne pozastavovať očkovanie vakcínou od spoločnosti AstraZeneca. Medzi prvými boli Nóri, Taliani či Dáni. Z farmakologického hľadiska je vakcína stále bezpečná a účinná. Na teraz však nemôžeme vylúčiť, že neexistuje súvislosť medzi jej podaním a nezvyčajnými diagnózami, na ktoré sa pozeráme. Ja si napríklad myslím, že Dáni urobili prehnané. Prehnané to uzavreli. Ja si o tom myslím, lebo keď majú dôkazy, tak sa podielte. My veľmi radi si tie vedecké štúdie prečítame. Momentálne je nemecká štúdia k dispozícii, rakúska, kde to je v úrovni štatistiky, to nie je v úrovni dôkazu. Z medicínskeho hľadiska, keď viacero krajín začína akože byť na poplach, my to voláme akože alert, tak tedy sa niečo musí udiať. A udialo sa, že EMA znova pozerala celý spis, napriek tomu si myslí, že tá vakcína je v poriadku. Ale ja chcem povedať, že EMA sa môže mýliť, viete. V polovici marca RTVS upozornila na prípad úmrtia 38-ročnej učiteľky, ktorá týždeň po podaní vakcíny od AstraZeneca odpadla a o 7 dní v nemocnici zomrela. Reportáž tedy vyvolala v spoločnosti vášne, ľudí rozdelila na dve skupiny. Moja dcera milovala svoju prácu na to všetko. Milovali sme ju aj my všetci. Očkovaná bola 13.2.2021. Po 14 dňoch zomrela. Bola zlá života. Podľa blízkych trpela učiteľka krátko po očkovaní bolestiami svalov, kĺbov, dýchavičnosťou, sťažovala sa na vysoké teploty, silné bolesti hlavy a straty videnia. Svoj stav nahlásila štátnemu ústavu pre kontrolu liečiv, že ide o vážne nežiadúce účinky netušila, keďže ani ju o nich nikto neinformoval. Ústav jej odpovedal o týždeň s tým, že podnet zaevidoval. Na to, že by mala vyhľadať lekára, ju ale neupozornil. Mladá žena medzitým skončila v nemocnici a koncom februára zomrela. To vyzerá ako keby nejaké obvinenie, že Šucho má poskytovať zdravotnú starostlivosť. To nie je vecou. Pretože ešte raz, na štátny ústav pre kontrolu liečiv sa hlásia vzniknuté nežiaduce účinky. Šuchl neposkytuje zdravotnú starostlivosť. Začiatkom marca informoval manžel nebohej ústav pre kontrolu liečiv o jej smrti. Keď sme sa však 12. marca pri príprave spravodajskej reportáže ústavu pýtali, či evidujú na Slovensku úmrtia po podaní vakcíny AstraZeneca s konkrétnou šaržou, odpovedali, že žiadne zhlásení podozrení po tejto vakcíne sa netýkalo úmrtia a prípad uzavreli. Naše stanovisko je jasné, prípad je uzavretý. Kauzálna súvislosť tam nebola. Kým slovenské úrady súvislosť vzniku krvných zrazenín s očkovaním popierali, iné krajiny začali hromadne pozastavovať alebo neskôr prestali úplne očkovať vakcínou od spoločnosti AstraZeneca. Európska lieková agentúra v apríli prvýkrát priznala, že vznik krvných zrazenín môže byť veľmi zriedkavým vedľajším účinkom tejto vakcíny. Tvorba krvných zrazenín by mala byť vedená ako veľmi zriedkavý vedľajší účinok vakcíny proti novému koronavírusu od spoločnosti AstraZeneca. Po tomto vyhlásení pribudla v príbalovom letáku k vakcíne Vaxzevria aj nová informácia. Po očkovaní očkovacou látkou Vaxzevria sa pozorovali veľmi zriedkavé krvné zrazeniny, častokrát v neobvyklých miestach. V kombinácii s nízkou hladinou krvných doštičiek, v niektorých prípadoch spolu s krvácaním. Väčšina týchto prípadov sa vyskytla v priebehu prvých 14 dní po očkovaní, prevažne u žien vo veku menej ako 60 rokov. Niektoré prípady mali smrteľné následky. Tieto mimoriadne trombocytické udalosti pri adenovírusových vektorových vakcínach určite platí, že sú veľmi zriedkavé. Aj preto sa vlastne na ne prišlo až pri reálnom používaní, kde skutočne o jeden prípad na 200 tisíc až na 1 milión zaočkovaných, čo je mimoriadne zriedkavá udalosť. S veľkou pravdepodobnosťou existujú rizikové skupiny žien, ktoré majú vrodenú alebo geneticky danú predispozíciu, čiže ich telo obsahuje určitý gén,
ktorý spôsobuje tendenciu k zvýšenému zrážaniu krvi. To sú tzv. Trombofilné stavy. No a tieto genetické predispozície sa dajú zistiť genetickým vyšetrením. Je to vyšetrenie, ktoré je pomerne drahé. Je to dostupné naozaj len v tých skutočných indikáciách a asi by sa poisťovňám postavili vlasy na hlave, keby sme povedali, že teda všetkým ženám by sme vyšetrovali tieto trombofilné stavy. To proste nie je technicky možné, na to nemáme. Tieto veľmi zriedkavé choroby, ktoré sa týkajú zrážanlivosti krvi, mnohé sú dedičné, sa zatiaľ neexistuje na to vhodný skrínik, takže sa neskrínujú. Takže máme medzi sebou ľudí, ktorí ani oni nevedia a ani my to nevieme zistiť, vlastne zavčasu, že by mohli mať takúto predispozíciu. Ako môže dôjsť k tvorbe tých zrazenín pod vplyvom vakcín? To vysvetlenie, ktoré sa momentálne javí ako najpravdepodobnejšie je, že prichádza vlastne k tvorbe protilátok, ktoré do určitej miery skrížene reagujú priamo s tými komponentmi zodpovednými za zráženie krvi a tým prichádza k akejsi poruche, pri ktorej dochádza tomu zráženiu. Je to teda ako keby určitá forma vytvorenia autoimunity. Ak by sme ten mechanizmus poznali veľmi presne, tak by sme vedeli možno aj lepšie vytipovať tie rizikové skupiny ľudí alebo upraviť možno tie vakcíny, ale v tejto chvíli ešte tých dát nie je dostatok. V apríli, po takmer 4 mesiacoch od začatia očkovania, keď pribúdali hlásenia o nežiaducích účinkoch a mnohé krajiny očkovanie AstraZeneca pozastavili, náš úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou zadefinoval rizikovú skupinu, ktorej by odporúčil inú vakcínu ako Vaxzevriu. Má ísť o fajčiarky s hormonálnou antikoncepciou, nadváhou, vo veku okolo 40 rokov. Ak sa definujú určité indikačné kritériá diagnostické pre pacientov, ktorí by mali byť očkovaní nie vektorovými vakcínami, tak si myslím, že je to len v prospech vakcinačného programu, pretože sa eliminuje to, čo ste spomenuli, relatívne zriedkavé úmrtia. Ale sú tie úmrtia a nevieme ich dostatočne vysvetliť. Kompetentní rizikovú skupinu síce vyšpecifikovali, naďalej však vakcínu od spoločnosti AstraZeneca pridelovali aj ženám medzi 40. až 60. rokom života. To bol totiž čas, kedy sme sa snažili robiť tú očkovaciu stratégiu podľa toho veku. My sme povedali, že necháme mladším AstraZeneca a starším Pfizer a zdá sa, mnohí vedci majú teraz opačný názor. Po pol roku sa tá situácia vyvíja. O 3 týždne na to prišla šokujúca správa. Rád by som sa vyjadril aj včerajšiemu trochu medializovanému prípadu úmrtia 47-ročnej ženy po očkovaní AstraZeneca. Zasadne skupina odborníkov a rozoberie komplexne tento prípad a navrhne ďalšie opatrenia a prípadné zmeny alebo úpravy vakcinačnej stratégie. Podľa úradov zomrela 47-ročná žena na trombózu mozgových žíl, pričom vyšetrenie potvrdilo genetickú poruchu zrážanlivosti krvi. 38-ročná učiteľka, na ktorej úmrtie sme upozornili v marci, zomrela podľa pitevnej správy na mozgový infarkt s komplikáciou trombózy, pričom aj ona mala podľa patológa Palkoviča vrodenú predispozíciu zrážanlivosti krvi. Zatiaľ, čo v prípade 47-ročnej ženy Ústav pre kontrolu liečiv súvis úmrtia s vakcínou uzavrel ako pravdepodobný, pri 38-ročnej učiteľke to vylúčil. Chceli sme vedieť prečo. Aký je rozdiel medzi genetickou poruchou a medzi vrodenou poruchou? Ja vám môžem len povedať to, že genetická porucha a vrodená porucha je vlastne synonymum. Pýtali sme sa preto opätovne aj v Ústave pre kontrolu liečiv, ktorý obidva prípady posudzoval. Používa pritom bodovaciu stupnicu od 1 do 5, pričom platí, čím viac bodov, tým vyššia je pravdepodobnosť úmrtia v priamom súvise s vakcínou. V telefonickom rozhovore riaditeľka ústavu prvý raz pripustila, že úmrtie učiteľky mohlo súvisieť s očkovaním. Táto Astra, ktorú sme teraz uzavreli, bola už na úrovni 4. Na chvíľočku sa predsa len vrátim k tomu prípadu úmrtia tej učiteľky, ktorá aj u nás v RTV zrezonovala a spôsobila celkom rozruch. Môžete, ak viete, si spomenúť, že aké bodovanie bolo pri nej? 3, ona mala úroveň 3. Tam je kauzalita možná. Tieto informácie, ktoré teraz počúvam, sú pre mňa nové. Ja vsádzam na to, že odborníci si robia svoju prácu, ja by som do toho nieraz zo svojej pozície ministra nejakým spôsobom zasahoval. Ale samozrejme, s pani Baťovou sa o tom rozprávam, iba stále hľadiska odborná, ma to zaujíma samozrejme. Na druhý deň chcela riaditeľka štátneho ústavu pre kontrolu liečiv svoje telefonické vyjadrenie korigovať. Na stretnutí potvrdila, že stále platí pôvodné stanovisko úradu pre dohľad.
V čase, keď sa vyhodnocovalo táto strata ľudského života, tak nebola potvrdená súvislosť. Práve aj po úzkej komunikácii s sekciou súdneho lekárstva a patológie Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Takto bol prípad vyhodnotený a takto bol nahlásený alebo zaevidovaný nielen na národnej úrovni, ale aj do Európskej liekovej agentúry. Otázka by bola, keby sme vedeli dopredu povedať, alebo dozadu povedať, že či by ona dostala tú trombózu aj bez očkovania. Ale to my nevieme povedať, pretože časová koincidencia je tam s tým očkovaním, čiže môžeme sa len si len domýšľať, súvisí to s očkovaním, nesúvisí to s očkovaním. Na toto naozaj vie odpovedať len veštec. Keby nebola očkovaná, zomrela by? Odpoveď je, že áno. Kedy? Nevieme. Keby som sa mal na základe toho, čo viem, vyjadriť, tak sa plne zodpovedne podpíšem pod to, že táto žena zomrela v kauzálnej súvislosti s podaním danej vakcíny. Ako to opisujete, tak zodpovedá to teda tej vakcínou indukovanej trombóze s trombocytopéniou, čiže je to extrémne zriedkavá komplikácia, ktorá sa po očkovacích látkach, ako je AstraZeneca, pokiaľ viem aj teda Johnson & Johnson, vyskytnúť môžu. Aj po tom, čo sa udialo s adenovírusovými vakcínami, vieme, že sa treba špeciálne sústreďovať na trombocytopéniu a pretrvávajúce bolesti hlavy, vážne neurologické príznaky. Takže tie cielené otázky by boli určite dnes iné, ako boli vo februári. Ak má zmysel otvoriť tento prípad a prehodnotiť ten záver, tú kauzalitu, tak to určite vieme urobiť aj na národnej úrovni, ale hlavne vie to urobiť Európska lieková agentúra. Len blázo nemení svoje názory. To znamená, že môže sa kľudne stať, že v priebehu nejakého času zistíme, že aj ten prvý prípad, o ktorý ste spomenuli, o ktorom som nevedel, hej, že sa tam zistí tým ďalšími vyšetrovaniami a ďalšou analýzou. Znova hovorím, profesor Bergan prišiel na koreň veci po 80 rokoch, hej, v prípade teda pneumokoku a španielskej chrípky. Minister zdravotníctva pár dní po správe o úmrtí 47-ročnej ženy oznámil, že krajina pozastavuje očkovanie vakcínou od spoločnosti AstraZeneca pre prvoočkovancov. Jedným z tých menej závažných dôvodov je to úmrtie, ktoré stále prešetrujeme, ale ten hlavný je, že tých očkovacích dávok nie je dostatok. Za tú hodinu a pol, čo som ja bola pripojená, sa o dodávkach nerozprávalo. Ale predpokladám, že sa to bralo v úvahu aj tie dodávky vakcín. Je to relevantný faktor, ktorý treba dať v úvahu. Pravým dôvodom, prečo bolo pozastavené očkovanie vakcínou od AstraZeneca, boli dôkazy zo zahraničia, že môže vyvolávať trombózy splavov v mozgu. A to, že u nás je už lepšia epidemiologická situácia, preto túto vakcínu de facto momentálne nepotrebujeme. Nechcem povedať, že sme sa vyhovorili na tú pragmatickú stránku, ale ja napríklad by som povedal, že ak by som si nebol istý s nejakým liekom, tak by som bol opatrný a nechcel by som vás vystrašiť, že liek je nebezpečný, ale povedal by som, viete čo, máme tu iný liek, ktorý je veľmi podobný a máme ho dostatok a u tomto nemám istotu, že či ho budeme mať aj za mesiac. Tak vtedy tá komunikácia zo strany ministerstva bola v tomto prípade správna. Slovensko tak bolo jednou z posledných krajín Európy, ktoré pozastavili očkovanie vakcínou Vaxzevria. Podľa niektorých odborníkov však toto rozhodnutie prišlo neskoro. Vtedy sme boli v tom novembri, keď už bola na spadnutie vakcína Pfizer, tak vtedy AstraZeneca prerušila koniec druhej fázy, pretože tá druhá fáza je zameraná teda aj dosť na bezpečnosť. Niektoré veci v tej druhej fáze nevedeli niektoré z tých reakcií vysvetliť. A moc sa to vtedy nejako nemedializovalo, len sa to považovalo za takú normálnu bežnú vec. Priestor na vyjadrenie sme ponúkli aj samotnej spoločnosti AstraZeneca. Do našej uzávierky však vyjadrenie neposlali. Dôvodom bolo čerpanie dovolenky. Tí, čo boli očkovaní prvou dávkou vakcíny od AstraZeneca a nedošlo u nich rozvoju trombózy, nemusia sa báť nechať sa zaočkovať druhou dávkou. Pretože dôkazy zo sveta zatiaľ hovoria to, že tá druhá dávka vakcíny nie je spojená s rizikom týchto trombóz. Ale každopádne tie príznaky by mohli byť najmä bolesť hlavy
výpadky zorného pola a rôzne iné neurologické príznaky, ale je to najmä tá bolesť hlavy. To je taký kardinálny príznak trombózy, tých žíl, ktoré odvádzajú krv z mozgu. Pre objektívnosť treba uviesť, že jeden prípad možného súvisu medzi očkovaním a úmrtím eviduje Slovensko aj v súvislosti s vakcínou Pfizer-BioNTech a jeden v súvislosti s vakcínou od spoločnosti Moderna. V oboch prípadoch išlo o 79-ročných pacientov s viacerými chronickými ochoreniami. V zahraničí sa objavili informácie o vážnejších nežiadúcich účinkoch, najmä po podaní vakcíny Pfizer-BioNTech. To, čo som ja zachytil, čo mi bolo povedané, je, že áno, môže prichádzať u mladých mužov zase. Na druhej strane, myslím, že k myokarditídám, ale ktoré z tých informácií, ktoré som ja dostal, neboli smrteľné. Teraz sa bavíme o monotematickej skutočnosti, ktorá bola identifikovaná, a to sú trombózy. A možno, že o 2 mesiace sa budeme baviť na novo identifikovaný nejaký problém a budete sa ma zase pýtať, a prečo sa zrovna tento problém neriešil x mesiacov dozadu? To znamená, máme nejakú vedomosť, s ktorou pracujeme v určitom časopriestore. Urobiť porovnanie počtu hlásení nežiadúcich účinkov či smrti po podaní vakcíny u nás a vo svete je prakticky nemožné. Každá krajina sa totiž riadi inými pravidlami. Vyplýva to aj z rozdielnej legislatívy, ktorá je v jednotlivých členských štátoch. U nás je systém nastavený na Slovensku tak, že skutočne každé úmrtie, ktoré nastalo po očkovaní, musí byť pitvané a na základe tej pitvy a zozbierania ostatných údajov je prípad uzavretý. Pokiaľ mám ja informáciu, tak v Českej republike takáto povinnosť nie je. Každé to hlášenie, ktoré príjmeme, tak my u nás evidujeme v centrálnej databázi nežiadoucích účinků a potom ho předáváme do evropské databáze, kde přichází i ta hlášení z ostatních evropských zemí a tam se potom ta hlášení právě hodnotí v kontextu s těmi ostatními. A tak, kým napríklad Česko nahlásilo Európskej liekovej agentúre 65 podozrení na úmrtie po očkovaní, Slovensko iba 15. Z toho 3 už boli kauzálne potvrdené a tie sú aj komunikované. 2 sú ešte v procese a 10 bolo vyhodnotených ako nesúvisiacich. V porovnaní s európskymi krajinami na tom Slovensko nie je v miere zaočkovanosti najlepšie. Aktuálne je vakcinovaných 26% ľudí a zdá sa, že ani samotní zdravotníci o očkovanie nemajú veľký záujem. Podľa informácie z ministerstva zdravotníctva bola do 13. apríla zaočkovaná sotva tretina zdravotníckeho personálu, napriek tomu, že mali možnosť dať sa očkovať prednostne. Ja som to nikdy nespochybňoval, že tá kampaň nebola vedená dobre, možno, že nebola vôbec žiadna, alebo bola veľmi vlažná, ale my sa budeme skôr snažiť, teda okrem teda nejakého toho zvýraznenia tej kampane a jej nejakého posilnenia, aj o to, aby ľudia, ktorí sú zaočkovaní, mali nejaké výhody. Už dneska sa tak tomu deje. Mne tieto reči o tom, ako sa nechceme dať zaočkovať, prípadne ako treba robiť kampane o zaočkovanosti, pripadajú absurdné. Pretože denne sa stretávam s tým, že ľudia sa chcú dať zaočkovať, ale chcú prosto inú vakcínu ako tú, ktorá im je nútená. Mnohí pacienti aj dodnes žiadajú, že či by nebolo efektívnejšie naozaj presunúť vakcináciu do ambulancií praktických lekárov, pretože tí svojich pacientov poznajú, vedia posúdiť, akú vakcínu môžu. Pretože mnohí pacienti ani vakcinačným centrám nedôverujú, či naozaj ten lekár, ktorý ho ani nepozná, či vie posúdiť vhodnú vakcínu alebo rizikovosť. Budeme pracovať na tom, aby občan mal voľný výber vakcín, vrátane neregistrovaných. Ak vedecké kapacity zvolia nejakú stratégiu, tak nebudeme ju spochybňovať. Samozrejme ale platí, že pokiaľ sa v čase tie informácie menia, a čo teda vyzerá, že bude možno aj prípad niektorých typov vakcín, tak je na mieste tú očkovaciu stratégiu zmeniť. Pokiaľ my máme v tejto chvíli epidemickú situáciu výrazne lepšiu, a to znamená, že pre tých mladých ľudí v tejto chvíli nezaočkovaných to bezprostredné riziko ohrozenia ich života priamo chorobou je pomerne nízke, tak je na mieste zvažovať, či tie benefity prevyšujú to riziko prameniace priamo z covidu a podľa toho prispôsobovať tú stratégiu,
Robia to aj iné krajiny, takže ja určite vítam to, že v tejto chvíli bolo to očkovanie AstraZeneca pozastavené. To, čo vieme všetci spraviť, je to, že sa dáme zaočkovať. Žiaľ, idú s tým aj raritné nežiaduce účinky. Niektoré z toho pravdepodobne, ako tá vakcínou indukovaná trombóza s trombocytopeniou, súvisia a mnoho tých iných pravdepodobne je časová zhoda. Pandémia koronavírusu preverila našu spoločnosť a nekompromisne odhalila jej slabiny. A to nie len po stránke medicínskej. Kľúčovým faktorom v boji proti neviditeľnému nepriateľovi zostávajú informácie. Tých je vzhľadom na krátke obdobie od vypuknutia pandémie a začiatku výskumu stále málo a neustále sa vyvíjajú. A spôsob ich prezentovania, neraz aj ich absencia, upokojeniu situácie neprospievajú. Verím, že sme priniesli komplexný pohľad na aktuálnu tému. Ak vás reportáž zaujala, môžete ju nájsť tradične v archíve RTVS. Ďakujeme, že nás sledujete. Dovidenia.